Padlo, že zamestnávateľia nemajú záujem o našich absolventov. Hodnotenia o požiadavkách zamestnávateľských zväzov, aspoň naša fakulta mechatroniky, absolventi fakulty mechatroniky, čo sa týka záujmu, figurujú na prvom mieste, myslím v celoslovenskom rebríčku je to na 8. mieste. Čiže myslím si, že ten záujem zamestnávateľov neopadá o našich absolventov, zvlášť pri zvuku absolventov fakulty mechatroniky. Čo sa týka zaradenia univerzity, respektíve fakulty do tej alebo onej kategórie. Viete, že keď máme dva študijné programy, je to problematické, áno, keď jeden vykazuje dobré hodnotenie, druhý program alebo v druhom programe sú tie hodnotenia trošku slabšie, že je potrebné niečo s tým robiť, niečo nejakým spôsobom riešiť. Preto, tak som hovoril v úvode svojho vystúpenia, sme sa rozhodli otvoriť a podať na akreditačnú komisiu žiadosť o nový študijný program, s ktorým sú predpoklady, že tie výsledky budú pozitívne a dosiahneme ten koeficient hodnotenia okolo B, čiže v mechatronike to aj pri príprave podkladov pre akreditačnú komisiu nám to vychádzalo do slova na B+. Samozrejme pri pohľade akreditačnej komisie na niektoré ukazovatele a parametre sa to nejakým spôsobom nám nevysvetliteľným nejakým spôsobom zmenilo, ale myslím si, že čo sa týka výstupov, kvalitných výstupov, sú tam predpoklady, tým, že prejde ten študijný program v študijnom odbore elektronika, sú predpoklady k tomu, aby sme potlačili hodnotenie univerzity do triedy univerzitných vysokých škôl. Ešte na margo tohto problému, včera, neviem, či som správne postrehol, prešla v parlamente novela, áno, samozrejme ešte na prezidentovi, či to podpíše. Nehovorí sa v tej novele o tom, že bakalárske vysoké školy nemôžu mať druhý alebo tretí stupeň. Práve naopak, práve toto je tam, alebo dáva sa tým vysokým školám, aby sa mohli rozvíjať, lebo keď sa na to tak pozrieme, nie je mysliteľné, áno, že aby sa škola z prvej kategórie dostala do druhej a do tretej, aby nemohla mať taký typ školenia, samozrejme. Nemôžeme sa rozvíjať, keď nám je to zakázané. Čiže to už odporuje samotnej logike. Ďakujem.